Super, myslím si, že to je taký medailový v Maďarsku. Na mojich odhadov určite budú, keď nie v prvej trojke, tak v prvej peťke určite. Veľmi dobre sa posilnili, každé meno má zvuk, ale každé meno aj tak zahralo, jak sa má. Videli ste nebezpečnosť žialov z každej spojky, zo zeme, z výskoku, krídla naskakovali ostro. My sme zahodili 14 čistých šancí, čo proti takému superu si nemôžeme dovoliť a preto vidím aj ten výsledok. Pri 14 zahodených čistých šanciach 30 gólov dosiahnuť je veľmi dobré. Dostali sme supera pod tlak, po rýchlych zakončeniach a po rýchlych kontrách a takých tlakoch sme vedeli sa presadiť. Máme ešte trošku problémy na postavenú obranu. Viete, 10 nových hráčov, to je veľmi veľa. Trpí nám tam ešte trošku súra, presilovky, oslabenia, takže na tom všetko musíme popracovať. V dnešnom zápase ma mrzí hra krídel, lebo aj v obrane, aj v útoku, to, čo dneska produkovali, to bolo veľmi slabé. Myslím si, že na tom poste my musíme byť oveľa lepšie, ale máme na čom pracovať, takže si myslím, že to ešte stíhame. Je to štvrtý zápas, teraz nás čaká ešte kvalitnejší super, a rýchlejší super, takže máme 2 zápasy a musíme skúšať aj otvorenú obranu. Ja som to menil, my sme skúšali aj otvoriť, skúšali sme aj osobne zobrať hráča, takže aj my sme tam skúsili variácie. Myslím si, že dosť hráčov sa dostalo aj na ihrisko, takže to je pozitívne.